Tomáš Peťovi, ktorý nám kýval, že on ešte musí niečo povedať. Tak. A je to Trikolóra. Dobré ránko. Dobré ráno. Chcem vám niečo povedať, pretože máme ďalšieho kandidáta na post prezidenta a je ním tentokrát Raťa Fák Plachta. Je to známa babka ešte z čias Československej televízie. Najmä teda deti ju poznajú veľmi dobre. A ja ju ešte poznám veľmi dobre. Ale my si na ne spomíname teda. A on kandiduje, áno? On kandiduje, dá sa povedať, že chce sa postaviť na čelo národa, na čelo divákov, na čelo občanov. A ja si myslím, som rada, že aj Slováci už majú taký zmysel pre tento typ humoru, pretože kebyže sme v Amerike, tak jasné, že niečo takéto vyjde, ale už aj my sme takí šikovní. No ja si myslím, že radšej raz vidieť ako 100-krát počuť. Tak poďme na to. Prezidentské voľby 2009. Raťa Fák Plachta, váš prezident. V tejto chvíli ma presvedčil. Silných myšlienok, nezvratnosť histórie, sila koreňov. Byť spoločne v hre, jednoducho byť spolu. Sútok charakterov, sútok myšlienok, rešpekt názorov. No myslím si, že takáto kampaň úvodná aj stačí. V každom prípade vám predstavíme aj ďalších, tých naozajstných, skutočných. Ale to až tej ďalšej polhodinke. Tak, zatiaľ vám želáme dobré ráno. Pekné ráno, ostaňte s nami.